Keď ja poviem o tebe, že si žena a ty sa tak necítiš, tak ja pácham trestný čin. Jedna vec je to, že chcú kriminalizovať pravdu. PSK to má v programe, to nie je žiadna hypotetická vec. Oni chcú kriminalizovať, keď ja poviem o tebe, že si žena a ty sa tak necítiš, tak ja pácham trestný čin. To je môj prvý problém. Môj druhý problém je, že chcú siahať rodičom na deti aj bez dovolenia rodičov. To je tiež už realita niekde na svete. Ale vieš, prečo je to problém? Pretože bolo dokázané vo veľa akože štúdiách a prípadoch, dokonca aj na PubMed si to vieš vyhľadať, že deti, ktoré boli potlačované svojimi rodičmi, mali depresie. No a proste oni majú väčšiu predispozíciu k tomu, že budú trpieť v živote a tí rodičia, veľakrát rodičia, prosím ťa, áno. nechávajú svoje deti trpieť, pretože majú budované názory generáciami a božiaľ, inak sa to nedá, ako im proste kinda zobrať to právo na vlastné dieťa, pretože páchajú oni trestný čin proti svojmu vlastnému dieťaťu. Okay. Nechávajú ho zdeptaného, nenechajú mu právo výberu a áno, malo by to byť ohraničené vekom, ale keď máš možnosť ísť na psychotesty, nech ti spravia psychotesty, keď chceš prejsť tú hranicu, napríklad od 18, OK, ja s tým súhlasím.